Dobrý den, já jsem Pavel Štrun, s mým dnešním hostem je Roman Lipták, volební stratek a ředitel analytického odboru Kanceláře prezidenta republiky. Pane Liptáku, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Potřebuje pan prezident Zeman analytika? Ano, určitě. Pan prezident je možná i známý tím, že dokáže absorbovat strašně velké množstvo podkladů. A teda, jak teraz budem hovoriť za naše oddělení, tak naše oddělení připravuje velmi velký rozsiahlý súbor podkladov, ktoré pán prezident teda číta a používa. Hlavne samozrejme na vnútorštátnych cestách, to znamená na návštevách krajov a teda samozrejme aj pri rokovaniach expertného týmu. Okrem toho samozrejme sleduje parlament, sleduje teda agendu aj vlády, čiže to sú všetko podklady, ktoré mu pripravujeme a ktoré teda číta. Jaký je pán prezident šéf? Nesmierne náročný. Veľmi je nebezpečný v tom, že vie odchytávať aj malé detaily. Poviem len príklad, povedzme, keď zoberieme nejaký otvorený zdroj, povedzme účtovnú uzavierku nejakej firmy, tak väčšinou to nekontrolujeme, ale ak tam náhodou nejaká chyba je, tak ten prezident to zvykne nájsť. A samozrejme teda ten problém máme my. Takže z tohto hľadiska je teda veľmi náročný. A veľmi náročné je preto, lebo to, keď odvedete 100% svoju prácu, tak to považuje za absolútne samozrejmosť a očakáva tú pridanú hodnotu. To je vlastne stále je to výzva v tom, že nájsť mu nejakú pridanú hodnotu, ktorou by ho ten materiál zaujal. A samozrejme to hovorím len za naše oddelenie. Tých oddelení na hrade je viac a všetky vám sa mu pripravujú podklady, ktoré on veľmi, veľmi poctivo číta a teda sa s nimi pracuje. A ten spôsob, jakým pán prezident pracuje s vašimi materiály, ste spokojen, dokáže je podľa vás 100% využiť? Protože ty jeho cesty do krajů jsou takové, řekl bych, velmi žádaným artiklem, aspoň podle těch fotografií, co to vypadá. Tak jestli to, co tam on říká těm lidem, tak si říkáte, tak to jsou ty naše poznámky. Tak to, aby jsme teda oddělili dvě věci, jako výkon a taká ta základná politická strategie, tak to je plně v režii pana prezidenta, to si vlastně on připravuje sám. Tam nepotrebuje, by som podal, žiadne nejaké špeciálne konzultácie. Našou úlohou je vlastne pripraviť ten materiál tak, aby mal kompletný obrázok o tom danom kraji. Od histórie, geografie a všetky ďalšie údaje. A on si z toho vyberie to, čo potrebuje. Čiže niekedy ho zaujíme historický nejaký moment, niekedy ho zaujíme nejaký geografický, alebo nejaká nová stavba, nový nejaký prvok, ktorý v tom danom kraji alebo v tom konkrétnom mieste vznikol. Samozrejme chce vidieť charakteristiky ľudí, s ktorými sa stretne. To znamená, že tomu všetko pripravujeme do materiálov, ktoré sa snažíme, aby boli stručné. Čiže pokiaľ komunikuje s tými svojimi partnermi, tak určite tie podklady využíva. Řekněte mi, vy jste krátce po tom vítězství pana prezidenta loni v Seznamu řekl, že čekáte na zadání pro druhé prezidentské období. Už jste ho dostal? Ano, dostal. A jaké to zadání je? Nebo co si pod tím mám vlastně představit? Tak nejdřív, co to je? Co to je? Tak keďže tá otázka bola takto formulovaná, tak nevedel som na ňu ináč odpovedať, len to, že to zadanie musí samozrejme prísť, lebo ten výkon toho mandátu má nejaký svoj príbeh a samozrejme pán prezident je známy tým, že si projektuje isté veci do budúcnosti a myslí samozrejme niekoľko krokov dopredu a to myslím teda úplne smrteľne vážne. Toto by som raz zdôraznil, lebo mnohokrát je problém, povedzme, v tom, že povedzme, my teraz spolu komunikujeme a budeme sa baviť, povedzme, o súčasnosti, ale on mnohokrát svoje otázky formuluje tak a tie sa týkajú už nejakej budúcnosti. Čiže v tomto je veľmi, veľmi náročný a veľmi, by som povedal, možno aj komplikovaný. A samozrejme, každý ten mandát má svoj, teda nejaký svoj vlastný príbeh. Čiže to, čo od neho očakáva, tak samozrejme, to som v tom danom okamihu ešte nevedel. Teraz je rok potom. Takže čo sa týka interných vecí, tak sa ospravedlňujem, to vám asi nebudem celé do detailov rozprávať, ale je to jedna charakteristika, ktorú aj povedal v rámci kampane, hovoril, že ponúka kontinuitu. Čiže tie základné prvky kontinuity jeho výkonu prezidentského mandátu, tak ten vlastne ťahá aj v tom druhom volebnom období. Co to je? Protože byla tady řada politiků, poslanců, senátorů, kteří říkali, pan prezident testuje hranice ústavy. Bude v tom třeba pan prezident pokračovat? Nebo, promiňte, je to trochu abstraktní, tak by mě zajímalo, co to znamená, co si pod tím mám představit, ta kontinuita.
Je to kontinuita samozrejme z jeho pohľadu ako výkonu mandátu prezidenta. To, že sú rôzne komentáre na niektoré jeho politické alebo aj ďalšie kroky, samozrejme to patrí asi súčasnému teda politickému diskurzu. To, že či testuje ústavu alebo nie, tak zatiaľ nikdy tú ústavu neporušil, čiže on vlastne pracuje s tou ústavou podľa mňa teda korektne a takisto aj v tých ďalších krokoch sa vlastne riadi teda ústavou aj tými zákonmi, ktoré mu vymedzujú jeho právomoci, takže on ich z môjho pohľadu neprekročil. Řekněte mi, ale znovu se vrátím k tomu, toto zadání možná souvisí s něčím, čemu se říká odkaz. Jsou to všichni prezidenti chtěli nechat nebo chtějí nechávat nějaký odkaz. Dokážete říct, co chce po sobě zanechat Miloš Zeman? Tak určitě vlastně je to ta jistá kontinuita jeho politických názorů, teda ty jsou, nazvím to politicko-ekonomických názorů, to je vlastně to je jedna taká linia. Ďalšia linia je teda vo vzťahu k Českej republiky a k zájmom Českej republiky, či už sú to hospodárske, spojenecké, kultúrne, tak toto proste to je tiež jedna z jeho línií. A dosť takou výraznou líniou je vlastne prieplav vo Dunaj-Odra-Labe, kde sa vlastne už teraz momentálne riešia nejaké konkrétne kroky. Dnes napríklad je v Rakúsku a súčasťou tej návštevy teda bude aj ten jeden kúsok, kde sa hovorí, že tam už ten prieplav je. Čiže toto je istá téma. Áno, to je téma, ten prúplav, to je veľké téma. Takže na to ste pana prezidenta taky, i vy, ktorý ste osobne presvedčení, že je to proste dobrá vec, proto ste vy a váš tým mu dali do těch podkladů věci, které říkají, že to bude mít jednoznačně dobrý přínos pro Českou republiku. Tak co se týká zahraničné cesty, tak to robili kolegovia z zahraničného odboru. No, protože on tam vlastně také v tom projevu kritizoval bývalého starostu Vídně, že nepřispíval na školu Komenského. Tak jenom jestli třeba o tom víte a jestli, co jste si říkal, když pan prezident tohle jako vypálí přímo před tím bývalým starostou. Tak je to, myslím, že plně v štýle jeho politiky a samozřejmě tieto podklady sme nerobili teda my ako naše oddelenie. Tým sa nechcem ako vyviňovať, ale samozrejme vráťme sa k tomu prieplavu. Tak k tomu prieplavu nejde tu o môj názor, ale vlastne ide tu o názor aj teda tej štúdie provediteľnosti, ktorá by som povedal napriek tomu, že veľmi, veľmi obsiahla, tak preukazuje istý ekonomický zmysel alebo zmysluplnosť. A pokiaľ teda hovoríme aj o nejakých európskych dokumentoch, tak tie vlastne hovoria teda v tom výhľade, že bez tohto prieplavu vlastne pre transporty alebo tá distribúcia by asi bola veľmi, veľmi problematická. A tým myslím aj tovarov, materiálov a ďalšie veci. Dobre, řeknete mi, konzultuje pán prezident s vámi i to po tom, co si vezme z tých vašich materiálů? Inými slovy, co bude říkat? Konzultuje to s vámi? To by muselo byť špecifická situácia, ak by potreboval nejaké doplnenie, alebo... No, víte, napadá mi třeba, ona, no, dovolím si říct, taková nešťastná kauza s tím Hitlery Gentleman, s tím článkem, který se neustále hledá, tak jestli třeba to je věc, na kterou jste pana prezidenta nějak připravovali, jak se na to díváte vůbec? Nie, toto nebolo súčasťou prípravy, to prostě... Až následne teda sme mohli riešiť niektoré otázky, ale to zase riešil kolega Ovčaček ako z hľadiska komunikácie. Tam sme... Ale z hľadiska podkladu vy ste tohle jakoby neřešili? No, nie, to je zase tá konferencia bola teda viacej zameraná smerom do zahraničia. Naše oddelenie teda pracuje hlavne na tej vnútropolitickej Dobře. Oblasti. A ty vnitropolitické záležitosti. Já si pamatuju, že v lednu sliboval, nebo ten minulý leden sliboval, že bude pokornější a vstřícnější v tom svém projevu. Daří se to? Opět podle vašeho názoru. Podle mého názoru se to darí. A teda vidíte aj to, že ta jako štýla spôsobí o komunikácii je predsa len teda, aby som povedal, uvážlivejší a hlavne to, že si vyberá témy, ku ktorým sa vyjadria, tá frekvencia jeho výstupení není tak intenzívna, ako to bolo v minulom období. Vybírá si témata. Podľa čoho si pán prezident vybírá?
Protože dovolte, on třeba v Českém rozhlase v živém vysílání mluvil vulgárně o Viktoru Koženém i Zdenku Bakalovi. Já ty slova tady o těch něco ekonomických, a teď to nebudu doříkávat, jestli je to vhodné. A znovu oddělme, ten slovník plus výběr toho tématu. Tak to, co se týká obsahu politiky, tak to je plně teda v režii pana prezidenta. On teda je profesionální politik, velmi skúsený politik, čiže tieto otázky si on formuluje sám a teda sám si definuje tie témy alebo tie akcenty, ktoré dáva. Tam nepotrebuje nejaké konzultácie alebo nejaké podklady, alebo keď ich potrebuje, tak samozrejme si ich vyžiada. A čo sa týka tohto vyjadrenia, tak bolo veľmi stručné, niečo metaforické a myslím si, že pre by som povedal, 99,9% posluchača obyvateľov veľmi jasné. A vzhľadom na rozsah toho ekonomického, nazvime to, zločinu, si myslím, že to bolo presné. Takže ty expresivní výrazy jsou prostě podle vás ospravedlnitelné v okamžiku, kdy pan prezident chce, aby tomu rozuměl co největší počet lidí? Protože když se třeba bavíme o BIS, o těch prohlásení, že to jsou čučkaři, tak jestli jde mi o ten slovník, jestli i vy... ptal jsem se vás o to, jestli je pokornější a vstřícnější, tak jestli to zapadá do toho jeho prezidentského slibu loňského. No tak to, pokud si to vyložíte takto, tak samozřejmě Miloš Zeman bude stále Miloš Zeman. On samozřejmě se nezmení, ani teda to neplánuje, aby se zmenil. Samozřejmě se bude dále vyjadrovat svým jazykom a svým štýlom. Já len hovorím o tom, že výber a frekvencia těch tém, alebo to nasadení, by som povedal, uvážlivejšie. Samozrejme, to je dané aj vplyvom toho externého prostredia, lebo samozrejme dnes ten politický život je trošku, by som povedal, kľudnejší, čiže tým pádom aj jeho prítomnosť v médiách, po prípade tej témy, ktorá akcentuje, není tak na mieste, alebo není tak intenzívne. Ja by som sa vrátil ešte k tej jednej veci, keď hovoríme o tom, že akým spôsobom sa vyjadruje, ano. Tak to je zase, by som povedal, trošku... aj taká interpretačná rovina, lebo politici sa vyjadrujú rôzne. No, a tu skôr ide o to, že akým spôsobom je to buď komentátori konkrétne, alebo konkrétne médiá to komentujú. Čiže pri istom politikovi sa hovorí, že to je jadrné, zemité vyjadrovanie a v prípade Miloša Zemana je hneď nálepka, že je to buranské vyjadrovanie. Pritom je to veľmi podobné, takže ja osobne si myslím, to je môj osobný názor, si myslím, že by celkovú kultúru toho prejavu bolo dobré, keby sa žiadni politici takto nevyjadrovali. Ale keďže už je to prítomné v tom politickom diskurze, tak si myslím, že je to absolútne legitimné. No, vy pana prezidenta určite, dovolím si tvrdiť, srovnávate s Karlem Schwarzenbergem, je to tak? Nemyslím, že len... Nebol to jediný člověk, který používal teda jadrnou zemi. A přijde vám to, že média to hodnotí nefér? Že jsou zaujatá vůči panu prezidentovi? Nehovorím, že jsou zaujatí, ale mají prostě jistý jiný pohled na každého politika. A samozřejmě Miloš Zeman má svoje nálepky, tie prostě mu ty média prilepili a ty prostě jsou súčasťou toho diskurzu alebo súčasťou té reality, v které se pohybujeme. Připravujete pana prezidenta i na to, jak ta média, nějaká média, převezmou ten jeho vzkaz veřejnosti? Ne. Řekněte mi, jak pan prezident chce, aby se na něj ve funkci vzpomínal, jaký byl ve funkci? Tak na tuto tému jsem s ním nehovoril a skôr si myslím, že budeme potřebovat trošku větší odstup od toho mandátu a potom se mi zdá, že dôjde k takému, by som povedal, trošku vyváženejšiemu hodnoteniu vlastne jeho pôsobenia vo funkcii. A aj v predchádzajúcich obdobiach sa to stalo to isté. Takisto počas výkonu mandátu, či už to bol pán Václav Havel alebo pán Klaus, tak proste to bolo nejakým spôsobom možno niekedy vyostrené, možno niekedy veľmi osobné. A s tým väčším odstupom vlastne došlo k tomu, že sa hodnotili ich konkrétne kroky a hodnotili sa aj ten ich prínos ako osobnosti, ktorý podľa mňa je nesporný. Čiže toto isté podľa mňa čaká aj Miloša Zemana. Takže k hodnocení prezidentství Miloše Zemana potrebujeme kolik? 5-10 let? Protože sám jistě vnímáte, jak se třeba mluví na sociálních sítích i někde venku, když to řeknu o bývalém prezidentu Václavu Havlovi. Mluví se o lidech, kteří s ním byli v nějakém souznění, o Havloidech a tak dál. Tak
nechci říkat, že převažuje nějaké negativní hodnocení, to ne, ale kolik tedy ten čas bude potřeba? A co si, co podle vašeho názoru si ti lidé z toho odnesou, z toho prezidentství Miloše Zemana? Co si odnesete třeba vy? Co bude pro vás osobně? Tak keď to poviem, keď to teda stiahnem teraz na seba, tak ja mám to veľké šťastie a tú veľkú výsadu, že ja sa stretávam s skutočným živým človekom a nie s mediálnou nálepkou. To je veľký rozdiel. Takže pre mňa to je veľký zdroj poznania. Veľmi veľa som sa naučil. Je to proste unikátna príležitosť vlastne spolupracovať skutočne s veľmi silnou osobnosťou, politickou osobnosťou. A čo si ja osobne odnesiem, čo sa týka ako Miloša Zemana, tak je to, že je to ešte, je to politik, ktorý okrem tej politickej profesie má teda aj tie ďalšie rozmery, teda jednak v oblasti kultúry má strašne veľa načítané literatúry, poézie, literatúry faktu, veľmi veľa vie o sociológii, samozrejme ekonomii, štatistike, to proste to má veľmi veľký rozsiahle proste vedomosti a to je veľmi zaujímavé s takýmto človekom sa rozprávať. A to som už viackrát povedal, samozrejme páči sa mi aj jeho zmysel pre humor, ktorý je veľmi... veľmi to je jadrný, nebo jaký mám to slovo? Veľmi by som povedal výstižný, ako je to vzhľadom k jeho inteligencii, proste ten humor je skutočne veľmi, veľmi zaujímavý. Tak skúste mi vysvětlit, když jste popsal pana prezidenta jako někoho, kdo se zajímá právě o literaturu, o poezii, pak používá ta sprostá slova třeba v Českém rozhlase. Jak si to vysvětlujete? Je to tedy politický kalkul? Užívá ta slova i třeba při soukromé konverzaci s vámi? Ne. Tak jak, neříkám, že by to myslel jako vám, ale aby to fungovalo jako, podívej se, Romane, na toho idiota třeba. Jako jestli někdy něco takového pan prezident v soukromí prostě použije. Protože vy jste mi ho popsal jako člověka, který se zajímá o literaturu, o umění. Pak si ale někdo může poslechnout jeho vystoupení v radiožurnálu, některá vystoupení s občany v těch krajích. A mě to, promiňte, teď se mi to sešlo, a tak se snažím rozklíčovat, co z toho je nějaký kalkul, co z toho je skutečný Miloš Zeman. No, tak to nemyslím si, že je to kalkul a potom je to zajímavé, že bavíme se jako keby o takom jednom promile něčeho a nevšímáme si ty ostatné vystupenia. Pokud byste analyzovali celkově ten jeho prejav, tak vidíte, že to člověk s velmi bohatou slovnou zásobou, so schopnosťou velmi, velmi presne vystihnúť v jednoduchých vetách ako dosť zložitý problém. To si myslím, že pre väčšinu politikov je skoro neprekonateľné. Tak v tomto je unikátny Miloš Zeman, že dokáže skutočne aj veľmi obyčajnému publiku vysvetliť aj tie zložité veci. A samozrejme, keď to publikum je teda veľmi odborné, tak samozrejme sa vyjadruje aj on veľmi odborne a veľmi, veľmi presne. Takže toto je jeho teda schopnosť. A pokiaľ hodnotíme celú šírku jeho slovnej zásoby, tak myslím si, že všetci prezidenti túto slovnú zásobu mali. Václav Havel bol teda dramatik. Často vlastne tie isté jeho prejavy boli veľmi blízke práve inscenovaniu niektorých scén. Ja si myslím, že takisto poznal bohatosť českého jazyka úplne kompletne. To jste pán Klaus. Takže... Dobře, ale promiňte, mrdli ptáku, v okamžiku, kdy pan prezident třeba právě v oné kauze Peroutka, ten článek neexistuje, není vám to, nechci nic podsouvat, ale není vám to potom líto, ten článek se nenašel, stoupenci Peroutky říkají, že on nikdy nic takového neprohlásil a pan prezident se odmítá omluvit. Omluví se jenom za to, že ten článek se nenašel, což je mimochodem velmi chytré a je to velmi obratné a je to velmi to, o čem vy mluvíte. Není vám to líto? To je trošku sugestivně položená otázka, lebo... Asi ano. Lebo keby som mal teda ako pomenovať celý ten súbor nejakých mojich, nejakých, nazvime to teda aj pocitov, tak samozrejme, že keďže je to môj šéf, ktorého skutočne mám rád a som mu lojálny, tak samozrejme nie som rád, keď o ňom píšu negatívne, takže samozrejme z tohto hľadiska sa mi to nepáči, ale akým spôsobom našiel riešenie na túto tému, tak to sa mi zase páči veľmi. Tým mám môj veľký rešpekt. Přímo ten, tuto kauzu s Peroutkou. No, každú jednu kauzu, ktorú by sme si takto mohli vybrať, tak našiel veľmi originálne riešenie. Takže to je...
Tedy, že možná by se mě omluvil ministerstvo financí, nebo tak myslím, že ta kauza by tak měla nějakým způsobem skončit. Že to prostě přehodí z kanceláře prezidenta republiky. Nebo takhle, budeme tak to se vůbec bavit o tom, kdo je odpovědný za výroky pana prezidenta. No to je dost zajímavá téma. No to je zajímavá téma, ale jestli to jako otevírat právě tímto výrokem. Tak to ten život přinesou. Tak dobře. Řekněte mi ještě jedna věc právě k té vnitřní politice. Pan prezident se netají tím, že Andrej Babiš je pro něj ten člověk, kterému, nechci říkat, ve kterém on se vzhlédl a kterému fandí politicky. Já když si vezmu jeden výraz, když byl pan prezident na návštěvě Německa, on řekl, mimochodem mám obavu, že přijde nová světová hospodářská krize, protože jakákoliv světová hospodářská krize je způsobená blbostí politiků a blbostí bankéřů. Tato vláda, když se bavíme o této vládě Andreje Babiše, slovo deficit tam zaznívá, už jenom se liší v té výši. Jak panu prezidentovi je něco takového sympatické? Teda s tím položil asi tři otázky. Omlouvám se, takže ale zkusme to zobrať teda po poriadku. Pan prezident se vymezuje proti tomu, když se to zkusme, špatně... Ne, zkusme ještě k tomu vzťahu s Andrejem Babišem. Podle mě tiež, že tam dochází k nějakému zjednodušení v tom, že on je jeho fanúšik. Pán prezident to několikrát povedal, že má velmi rád silné osobnosti, má velmi rád tvrdých vyjednávačů a má velmi rád prostě razantných a vlastně velmi, velmi silných, silných politiků. Čiže když to prevedeme do té jednoduché reči, tak samozřejmě je rád, když tam proti němu je nějaká ťažká váha. Takže toto je pro něho zaujímavé. Takže ich dialog navzájem je to, že se prostě baví se dvě ťažké váhy. A v politike si myslím, že asi ťažko je hovoriť o nejakých osobných sympatiách alebo o nejakých fanúškovských vzťahoch. To je trošku zjednodušujúce. Ja som neříkal, že o fanúšek. No, tak niečo také ste povedali, že teda ho nejako ako keby preferoval alebo niečo také. Tak to si myslím, že to v tej politike nie je. Ale to, že rešpektuje silnú osobnosť a rešpektuje aj partnera, ktorý nemusí mať zrovna také isté názory ako on, tak toto to je niečo, v čom sa on vidí. A tam si myslím si, že je to dobré aj pre Českou republiku, lebo tým pádom ten ich dialog je, by som povedal, na prospech České republiky. A bez ohledu na onú fiskální politiku, tam to v tom nehraje roli? Myslím si, že to, čo Miloš Zeman hovorí teda dlhodobo, cez 10 ročia... A mimochodem, pán prezident dosť často mluví také o investicích, se kterým se určite shodne s řadou odborníků. A ta vláda práve v tomhle pomierne tápe. To by som nepovedal, že tápe. Na to by vám pán Babiš asi povedal, že majú teda tú stratégiu investícií. Asi áno, ja bych potom použil zase nejakého řidiče z D1, jak sa to celé vleče, asi by sme sa přetahovali, ale... Takto, ale je faktom objektívny. Bez ohľadu na to, ostávame teda číslo v neutrálnej podobe, že Babišova vláda pripravila ten nejaký plán investícií alebo investičný plán na obdobie, ktoré presahuje mandát tejto vlády, čo si myslím si, že je určite je pozitívne. A to, že Miloš Zeman stále bude preferovať investície a bude preferovať ten štýl ekonomie alebo tú ekonomickú školu, ktorú doteraz prezentoval, tak to bude robiť stále, samozrejme. A pokiaľ vidíte, ako povedzme sa postavil k programovému prehláseniu vlády, tak tiež tam vlastne akcentoval tieto momenty a veľmi tlačil na efektívnosť toho štátu. A v tomto si myslím, že je to, by som povedal, trošku všeobecná hodnota efektívneho štátu, ale tak to hovorí aj pán Babiš a to hovorí teda aj Miloš Zeman. Ešte dovolte, pane Liptáku, ako volební stratég, uplynulé voľby na Slovensku vynesli do křesla prezidentky Zuzanu Čaputovou. Co udělala ona správně a co pan Ševčovič udělal špatně? Tak tieto prezidentské voľby na Slovensku boli veľmi zaujímavé z viacerých dôvodov. Dovolte, budem trošku širšie na to odpovedať. Prvá teda vec bola v tom, že ten príbeh bol veľmi, veľmi dlhý. Z začiatku to vyzeralo, ako keby tie aj politické strany a jednotliví kandidáti, ako keby nie že podceňovali tú voľbu, ale naťahovali ten moment potvrdenia kandidatúry, čiže ako keby formovanie toho trhu kandidátov sa ťahalo do najposlednejšej možnej miery alebo do najposlednejšieho termínu. Takisto politické strany a takí významní politickí hráči váhali až úplne do poslednej chvíle, čiže ako keby z toho úvodu tá kampaň ako keby nemala, alebo nie, že tá kampaň, vlastne tá téma ako keby nemala nejakú dôležitosť alebo význam pre celú spoločnosť a vyzeralo, ako keby sa len riešil nejaký veľmi okrajový problém.
potom, ako do toho vstúpili teda tí hlavní kandidáti, alebo teda tí očakávaní kandidáti, tak vlastne sa tá celá kampaň rozbehla. A vlastne sa rozbehla až vstupom Maroša Šefčoviča do tohto súboja. A to bolo vlastne v januári tohto roku. A pán Šefčovič, protože prohrál, tak musím sa ptát, co udělal špatně? Protože paní Čaputová měla to heslo postavme se společně zlu. A když jsem v Českém rozhlase poslouchal nějaký rozhovor s slovenským analytikem, tak ten, já jsem nebyl schopen vlastně pojmenovat, co to zlo bylo. Co bylo to zlo? Dobře, ještě se vrátím k tomu Marošovi Šefčovičovi. Tak promiňte, první věc, co pan Šefčovič udělal špatně? Alebo tak to ještě povedzme velmi důležitou věc, že pre slovenské prezidentské volby bolo nesmierne významné, že títo dvaja kandidáti boli vlastne vo finále, boli v druhom kole. Lebo tie základné hodnoty alebo tie základné smerovania Slovenska boli v ich videní veľmi, veľmi blízke. To si myslím, že je obrovské víťazstvo vlastne, by som povedal, celého štátu a samozrejme týchto dvoch kandidátov. Čiže toto je veľmi dobrá správa, že vlastne sme nemuseli riešiť či už menšie zlo, alebo teda proste nejakú tú základnú otázku o smerovaní Slovenska. Toto proste bolo jednoznačne zadefinované z obidvoch strán, čo proste vynikajúce. Keď hovoríte, že kde vlastne ten Maroš Šefčovič... Proč nevyhral? No, nie, to je dosť ťažké, alebo to dosť... Nedá sa to veľmi jednoducho vysvetliť. On mal jednu obrovskú výhodu, keď do tohto súboja vstupoval, a to bolo to, že nebol na Slovensku, prichádzal vlastne z Európskej komisie a nebol nejakým spôsobom spojený s nejakou kauzou alebo s nejakým problémom alebo proste s niečím negatívnym, čo sa týka slovenskej politiky. To znamená, že bol čistý. Čo si myslím, že je obrovská hodnota pre politika, je to obrovská hodnota aj pre kandidáta. Takže toto bola jeho výhoda, ktorá je proste nespochybniteľná. Čo si myslím, že trošku mu ublížilo, bolo to, že ako keby neprezentoval seba ako pána Európu, lebo nemáme na Slovensku kompetentnejšieho človeka, ktorý by mohol hovoriť Rozumiem. O Európe. A promiňte, ono mu uškodilo to, že sa prezentoval ako přicházím z Európy? Nie, tomu neuškodilo, ale tento moment tejto svojej veľkej kompetencie proste neakcentoval a viacej to nevyužil. To si myslím, že mu asi mohlo ublížiť. A ďalšia vec bola všeobecná, ktorú teda si myslím, že tam zafungovala, to je to, že väčšina tej komunikácie v politike je mužská komunikácia, je to komunikácia medzi mužmi a nikto tam nenašiel vlastne spôsob, ako komunikovať, keď tým protivníkom a partnerom je žena. A že si nevedeli myslím, rady se ženou, proste ti politici. Promiňte, že to říkám tak lidovi, ale... Nie, to není so ženou, to je so štýlom komunikácie, lebo... Tak... Ja keď tu na vás budem pomerne tvrdo tlačiť, alebo vám povedzme, poviem aj nejaký možno jadrnejší výraz, tak vlastne medzi mužmi to je ešte prípustné. Ale keby na vašom mieste bola redaktorka, tak voči nej by som si to nemohol dovoliť. Čiže voči nej by som musel povedať trošku ináč. A v tomto prípade sa to nepodarilo nájsť im ten, by som povedal, všetkým kandidátom, ktorí teda sa s ňou stretli v takomto slovnom súboji, ako s ňou komunikovať. A viac menej nikto ani nevyhodil z konceptu. Možno trošku pán Mistrik, ale vlastne na 80 až 90% vlastne si ona veľmi konzistentne mohla hovoriť svoje a hovorila to veľmi, veľmi príjemne, nekonfliktne. Promiňte provokatívnu otázku, ale pani Čaputová, Zuzana Čaputová porazila by pana Zemana? Myslím si, že nie. Že by Miloš Zeman... našel ten způsob, který těm slovenským politikům chyběl tedy? Určitě. Miloš Zeman má jednu obrovskou vlastnost. Vybavil ten duel, tak proto jsem se tak zasmál. On má vlastně velkou výhodu v tom, že dokáže jednak, že okamžitě reagovat, okamžitě vycítí či už slabost alebo silnou stránku toho partnera, nájde tu tému a nájde způsob, jako to odprezentovat. Prostě čo se týká takýchto diskusí, nazvime to teda televízne diskusie, tak v tejto disciplíne si myslím, že je momentálne neporaziteľný. Takže ani pani Čaputová by nemiela šanci proti Miloši Zemanu? Myslím si, že nie, lebo pokiaľ by sa dostali do už konkrétnych otázok, tak tam si myslím, že by tá profesionalita Miloša Zemana asi vyťazila. Dovolte úplne poslední vec. Váš postřeh... Vráťme sa ešte k tomu zlu, to by som tiež rád povedal. Dobře, áno. To bola téma zla a téma spravodlivosti. Áno, to je pravda. Ešte by som povedal aj spravodlivosti, lebo to bola téma, ktorú si veľmi presne zadefinovala.
A to sú vlastne tie externé faktory, ktoré pôsobia v každej voľbe. Lebo teraz sa veľa hovorí, že aký mala vynikajúci tým, čo je pravda, ten tým bol dobrý, ale vždy hrajú aj tie vonkajšie okolnosti. A tie vonkajšie okolnosti sú presne o tom, že ten deficit spravodlivosti je na Slovensku momentálne ako veľmi, veľmi citlivo vnímaný. Samozrejme, vražda dvoch mladých ľudí bola tiež teda ako keby tým vrcholom toho ľadovca. A tam si nemyslím len to, že teda akú mali profesiu títo dvaja mladí ľudia a vlastne čím sa zaoberali. Tam nastal ešte aj taký ďalší moment, a to je moment rodičov. Na Slovensku pre dosť veľkú skupinu ľudí sú deti ako keby tou hlavnou hodnotou, zmyslom života. To je asi v Česku. Ale veľmi emotívne to proste mnohí ľudia vnímajú, dokonca ako keby svoju realizáciu videli v deťoch. Čiže áno, v uliciach bolo 100 000 ľudí, ale ďalší povedzme milión bolo síce doma, ale už to považoval za prekročenie červenej línie. Takže toto bol objektívny fakt, ktorý proste na Slovensku dnes funguje. A Zuzana Čaputová toto veľmi, veľmi presne pomenovala a tá téma spravodlivosti v jej prípade potom bola, nazvime to, víťaznou témou. Takže poslední věc, kdybych se vás zeptal, vidíte v Česku někoho, jako je Zuzana Čaputová, tak byl byste schopen mi to říct? Nebo ne? Právě proto, že část té kampaně se prostě svezla na těch aktuálních událostech, které my teď nemůžeme za ty 3,5 roku prostě předjímat. A nebo vidíte tady někoho, nějakého mladého, dynamického senátora, senátorku, nebo já to nechci omezovat tím věkem, ale prostě někoho, kdo by mohl mít ten příběh jako Zuzana Čaputová? Já si myslím, že toto, je to logická otázka, ale si myslím, že některé věci jsou nepranositelné. To znamená, že ten unikátny príbeh a samozrejme tá zhoda tých ďalších okolností sú neprenositeľné. Proste to sa stalo v tomto okamihu. A dnes to vlastne berieme, že takto sa to stalo, bolo to proste takýto výsledok a vlastne to bolo jasné, že vyhral. To nie je pravda. Ona ešte možno na prelome rokov bola na 8. mieste v preferenciách. Bol na ňu vyvíjaný veľký tlak, aby odstúpila v prospech pána Mistríka. Dokonca aj médiá neutlačili, čas politické reprezentácie neutlačil, čiže to nebolo tak jasné. Jasně. Takže úplně poslední věc. V tuto chvíli vy tady toho, kdo se stane příštím prezidentem českým, ještě nevidíte. Nie, ale dokázal bych to zadefinovat, že to, co je prenositelné, tak to je ta situace, která teraz na Slovensku je signifikantná. To je to, že nastává velmi výrazná generačná zmena, alebo teda výmena. Mladí ľudia, ktorí už sú teda pod okolo 30-tky, alebo medzi 30-tkou a 40-tkou, už jednak, že sú aj ekonomicky veľmi silní, sú dostatočne vzdelaní a vytvárajú veľmi jasný dopyt po tom, ako má správa štátu vyzerať a sú schopní aj tú zodpovednosť na seba zobrať. A tento moment tejto generačnej výmeny samozrejme bude aj tu v Čechách a kto ho bude reprezentovať, tak má veľkú šancu na to, aby zvíťazil v budúcich voľbách. No to som teda veľmi zvedavý. Ja ďakujem vám. Věřím, ďakujem vám za rozhovor. Díky. Ďakujem aj ja za pozvanie.